Volume 12, Piatriš Dominik, Košice St. Clans. Pálo, Pálo povedal, že keď ho ušetriš, že co je na škole Košice. Za čo by myslíme? Jemnejš, len troška. Chcem ešte zmečo z toho, na čo máš. My už sa pristúpime k slávnostnému vyhodnoteniu výsledkov a odovzdaniu medailí a diplomov na týchto majstrovstvách Slovenska v kickboxe, takže poprosím kategórii semikontakt kadetov. Ringu víťazí, ringu červeného krídla na body. Takže poprosím semikontakt dievčat do 32 kg pretekárky Mihnáková, Guláková a Levická Stella. Pretekárky Mihnáková, Guláková a Levická Stella. Prosím, pripravte sa k slávnostnému odovzdaniu ocenení na týchto majstrovstvách Slovenska. Oni sa pripravia kategórii do 37 kg pretekárky Levická a Cingerová. Takže poprosím kadetky, aby sa pripravili v priestore stupňa víťazov na slávnostné odovzdávanie ocenení. Sedlák Matúš, Bardejov, Maď Atila, Nové zámky Fajtku Vymar. Ďalšou kategóriou je semikontakt dievčat 37 kg. Na druhom mieste je Levická Stella a víťazkou sa stala domáca pretekárka z Bardejova Cingerová Martina. Semikontakt dievčat do 42 kg. Na treťom mieste sa umiestnila Cingerová Martina, na druhom mieste Kažíková Viktória a víťazkou a majsterkou Slovenskej republiky sa stáva Gumanová Dominika z Teltová z Košice. Poprosím Herceg Imrich a Kiš Dominik, nech prídu k ringu číslo 2. Z Košice Steel Trans, Kiš Dominik a Herceg Imrich. Čakám vás pri ringu číslo 2. Ďakujem. Nasledujú chlapci
semikontakt, takže prosím semikontakt. Chlapcov 28 kg. Guman David a Sokol Daniel. Po nich do 63 kg. Semikontakty chlapcov do 28 kg. Na druhom mieste Guman David a víťazom sa stáva Sokol Daniel. Semikontakt žien do 50 kg. Grebešová Zuzana. V ringu po veľmi peknom zápase víťazí 3-0 na body Garaj Pavol. Takže v kategórii do 50 kg Siváková Erika. Do ringu nám nastúpi.